Dobré ráno, dobrý deň, ahojte. Volám sa Viktória, som z Lotyšska. Som prišla tu dobrovoľníčiť na 1 rok, tu v organizácii VIA. Čau Viktória, čo tu robíš? No čau Timo, choď za mnou, vítaj tu ku nám. V Lotyšsko my máme také porekadlo, že na dedine práca nikdy nechýba. Tak takto môžem opísať moje dobrovoľníctvo. Rok tu na Orave bol veľmi bohatý. Mohla som zážiť, ako Boh prichádza cez ľudí v komunitnom centre, cez tábory, cez aktivity s mládežou v miestnej dedine, aj cez prácu s počítačom v komunikačnom tíme. Aj ešte na mnohých iných miestach som mohla takto zážiť, ako tak Boh prichádza. A tak riadne veľa milostí na to všetko Boh dával cez komunitu. Cez to, že sme spolu modlili, spolu sme stávali, spolu sme jedli, spolu sme pracovali, spolu sme omšu slávili. Cez to všetko tak Boh tak oslávil sa a dával taký rok, taký dar. Ideme, tu máme taký život. Dneska varíme s mamečkami. Ahojte! Ahoj! Povedz, Žovanka, čo ste dneska robili? Bye! Celá dobrovoľníctvo tu bola ako rok milosrdenstva, rok more milosrdenstva, rok more radosť. Ja úplne som nechcela tu prísť. Som nechcela odpustiť to svoje, čo všetko dobré, čo som mala v Lotyšsku. Celú cestu som plakala. No prišla som tu, pozerám, no tu je ak nebo na zemi. Som prišla tu cez Európsky zbor Solidarity, European Solidarity Corps. To mne dával takú dôveru, že tu všetko je legálno, všetko je, no tak, dobre. Moje dobrovoľnícke úlohy boli tu veľmi rôznorodé. Napríklad v komunitnom centrum Sinaje sme mali takú aktivitu, kde sme varili spolu s mamečkami. Tam vždy už od začiatku bola taká nadprirodzená radosť. Veľmi verím, že to tiež je taký Boží dotyk, som tam zažila. Keď som pomáhala v komunitnom centre Sinaje deťami s domácimi úlohami, som bola taká inšpirovaná od jedného deda, ktorý tam privázal každý deň svojich trojoch vnúkov do učúvania. A som bola taká inšpirovaná, že ak on taký odovzdávny tým vnúkami, že pomáha a tak. A som tu veľmi inšpirovaná o ľuďoch okruh mňa, že veľmi veľa ľudí taký odovzdávaný, chce darovať sa, chce robiť viacej a tak. Neviem. Ideme povoliť. Nie. Ešte učím sa po slovensky. Ešte takže nie všetko som rozumiem. No jasne. Cez to Európsky zbor Solidarity dobrovoľníci má takú možnosť učiť sa jazyk, kde oni má dobrovoľníctvo. Som mala takú výbornú učiteľku, ktorá bola taká ochotná mňa učiť slovenský jazyk a veľmi ona bola taká ochotná nájsť tie metódy, ktoré funguje na mňa. Som vždy tak, no to už tak celý život, to som rozmýšľala, že aký to je život v dedine, aký to život, že nie v meste a tak. A som rok už tu, bývam v centre, ktorý je v dedine, keď sme modlíme sa ráno, útro, niekedy počujeme krávy a ešte úplne nemáme obchodu. To je taký zázrak, že ak to môžem zažiť, taký život tu. No poďte, ideme. Poďte, aká poráda, tak musíme byť potichu.
Hotové? Áno. Hotové. Dobre. Ešte som mala anglický konverzácií. Som mala jednu dievču, ktorá bola veľmi taká ochotná ísť so mnou všade po Trstene a sme učili z dejepis o Trstení, o kostole, o cintorínami, ktorí sú tu. Som vďačná za možnosť aj pomáhať tu s videami. Vďaka tomu, že máme super komunikačnú sekciu a otvorenosť tam, že môžem tam pomáhať, natáčať videá, tak aj cez chybami a tak, no som veľmi veľa tam naučila. A ešte dobrovoľníky tu. Tu ešte byli iní dobrovoľníky z Portugalska, z Rumunska a tu vždy bol taký radosť, že som prišla, tu jeden vždy spieval piesinky, tancoval a tak. Celý rok taký, že taký naprirodzený radosť. Pozrite, ako vám to dobre vyzerá. To je taký život zažívam. Je to úplne úžasné. A už nemám dať preč tú kameru, však? A celkom tu veľmi vďačná, že som mohla tak veľa ľudí stretnúť cez celý rok a tak veľa milostí zažiť, tak veľa darov prijať tu. Som veľmi vďačná aj Európskym zbor Solidarity, aj našej organizácii, aj komunity, aj všetkým. Ďakujem a toto je všetko. Čaute.